Bereme halapartne a pobijeme ich spolu, pán Lupta. Kto toto povedal, to by som rád vedel. Kde máte to meno? Meno nikde není, ja sa vás len pýtam a vy odpovedajte. Či áno, alebo nie? Nemyslím si. Slováci sú národ neskúsený, ľahko oklamateľný a veľmi dôverčivý. To je moja odpoveď. Tak, niečo máte pravdu, áno. Na to vám položím ďalšiu otázku. Myslíte si, že politici majú byť vo vrcholovej politike, ktorí klamú tento národ a zavádzajú? Tak ako napríklad, vieme dobre, predvolebnej kampani boli billboardy, že základné potraviny budú za priateľné ceny. Počkajte, otázočka bola, ja zabudnem, ktorá to bola, viete? Počúvajte, aj vy mňa. Ja som vás v relácii vašej počúval, keď som bol predtým a teraz vy musíte počúvať. Nie, ale ja už by som rád odpovedal na tú otázočku, viete? Billboardy necháme potom ako... Nie, či majú právo byť politici vo vrcholovej politike, ktorí klamú? Nie, majú si postaviť všetci pekne penzión a tam čušať. A vy prečo nemáte penzión? Lebo asi neklamete. No, čo? Ale prečo nie ste v tom parlamente? Za Boha neviem. Sranda bola, aj veselo bolo, aj ste sa zastali tých robotníkov, a o tom nevedeli. No nie je to tak pravda, pretože tie zákony, ktoré sme nedopustili, aby boli prijaté proti jednoduchému ľudu a robotníkom, tak si myslím, že správne sme robili a správne kroky. Aký je taký zásadný rozdiel, ktorý by som sa spýtal, ale neviem, aký je rozdiel medzi jednoduchým ľuďom a robotníkom, viete? Ten robotník to už je taký zložitejší človek. Nie je zložitejší. Ja viem, že by sa pokladať za vyššieho človeka. Nie, 176 cm, čo to je, prosím vás? Jednoduchí ľudia aj tu sedia, určite. Kde? Ďalej vám kladiem otázku. Nezahovorajte, pán Markovič. Ja som chcel odpovedať, nezahovorajme, odpovedám. Takú vám jednu. Čo sa tu... Počkajte. Kladiem vám ďalšiu otázku. Myslíte si, že na Slovensku vo verejnoprávnych médiách nie je cenzúra, alebo je? Mňa tam zatiaľ púšťajú. Ale že teda, či sa vystrihuje, viete, cenzúra je, keď vám niekto odstrihne slovo od huby, prekrúti a tak ďalej. Ale... Vy ste už to pochopili, pán Lupta, keď niekto hovorí, že vy ste nejaký, čo ja viem, sú aj takí, čo hovoria, že mešuge. To je blbosť. Pretože vy viete, že treba chodiť do priamych prenosov. Tam sa nedá vystrihnúť nič. Rozumiete? Nič. Tu vás môžu obstrihať akurát kostýmerni či maskerni. Trošku okolo uší a tak, ale ani to sa už nerobí. A ako by mi to slúšalo? Čo si chceli vedieť? Myslím si, že v Lúne to není, pretože ma pozvali poprvýkrát od volieb a myslím si, že ja som koncesionár ako aj iní občania a majú právo vedieť i o našej strane, čo robí naša strana na politickej scéne. Keby to bola otázka, už vám hovorím, že je to volovina, pán Lupták. Za Lúnu neplatíte koncesiu. Nie za Lúnu, za verejnoprávnu. Pardon. No, pardon. Neponižujte ma, pán Marko. Nie, vy ste povedali, do Lúny ma nepozvali a ja platím koncesiu. Nie je pravda, ja som povedal, že do Lúny ma pozvali. Vrátiť to záznam celý naspäť. Že do Lúny ma pozvali, áno, ale že ma do verejnoprávnych médií nepozvali, do televízií, do rozhlasu. Lebo nemajú peniaze, aby takéhoto človeka zaplatili. Tak mňa nezaplatili, mňa si nekúpili ani iní, pán Markovič, musíte vedieť. No, ale boli ste v koalícii s takými, čo... Áno, pardon, otázka. Pán Markovič, keď sa tak smejete, ja by som sa vás pýtal, že či by ste si ako pán Lupták vedeli postaviť sa dom? Jaj, no ten, kto sa smeje, musí si vedieť postaviť dom. Ten človek sa ešte poriadne nezasmial. A koľko domov postavil? Ja neviem. Neviem, či ešte stoja. Tvrdia, že spadli. To ja už neviem. Ale to je murár, no ja som ináč postihnutý. Ja neviem, viete, tvrdím ale, že keď niekto kritizuje, že dom stojí nakrivo, to neznamená, že ho musí vedieť postaviť lepšie. Na to majú byť tí ľudia. No ale kde sú? Žiaľ Bohu, tie domy padajú, lebo vy ste boli v parlamente. Ja si myslím, že ste mali domy nepadajú. Myslím si, že to až pri tvrdo hovoríte, domy nepadajú, domy stoja. A myslím si, že to dobehnú, čo sme zameškali v bytovej výstavbe, tak ako naša strana preferovala aj po vstupe do vládnej koalícii, treba povedať jasne, že sa bytová výstavba oživila a pod tlakom našej strany a mojej osoby sa prvýkrát miliarda išla od roku 89 do bytovej výstavby v roku 96. A 60 miliónov za zbytočné referendum. Pán Markovič, tu je to tragédia, že vy ste nepomohli v tom, práve že by sme boli odhalili tých, ktorí mali tie špinavé peniaze a vy ste mali na tom napomocný byť ako umelci, herci, aby ste... Politik musí vedieť, do čoho ide, by to neprepadlo. Musí získať ľudí... To vieš, že ste aj vy tie peniaze nemali čierne. Keď ste to nepropagovali, aby to išlo do referendum. Kdeže, viete čo, ja som chcel raz vyprať 100 korún.
Viete, sa hovorí, že vyprať peniaze, že práve... No, viete, čo z nich zostalo, to nebolo ani za 5 korún. Takže nehovorte, neverte vy tomu, že sa niekde perú peniaze. My dvaja o tom vieme svoje, pán Lupták. To, že jednoduchí ľudia, robotníci, ako vravíte, nemajú dneska, čo viem, na bývanie, na toto, no tak... Možno je to aj preto, že síce volili vás, nie ste vy zlí, len v blbej koalícii ste boli. To ste si mali rozmyslieť. No, neviem, také som bol koalícia, alebo sme boli v také koalícii. Myslím si, že pre Slovensko sme veľa spravili a samosobne môžem menovať a hovoriť tu. No len Slovensko veľmi zbadalo, viete? A teraz zbadalo? Keď DPH sa zvýšilo o 4%, hneď keď prišli do koalícii? Prosím vás. Však ja nehovorím, že to je z blata do, nechcem povedať ten materiál. 200% mzdy pán Zurinda slúbil ľuďom. No iste, dvojnásobné mzdy, že budú. Nasľubovali, nebolo samozrejme. No ale, dobre, vy ste už tam boli, nabok pekne. Poctivo sa živí. Teraz títo odídu. A tretia alternatíva, čo, z Hongkongu? No nie, z Hongkongu. No, myslím si, že koho tých tretích už nemáme? národ to pochopí a myslím si, že zvolí si takých ľudí a politikov, ktorí budú zastávať aj záujmy Slovenska. Vezmete 5 miliónov nových Slovákov. Ale no tak je to. Schopných ľudí neponižujte za Slovákov. Slováci sú múdri. Zase som ponižoval? Áno. To už ešte tretíkrát. Lebo ste povedali, že kde zoberiete z 5 miliónov nových. Nemôžem múdrejší. Nových, nezaťažených, tí, čo nevie, čo sa nedajú obalamúčiť, viete? No tak všetci sa nedajú, myslím si. Myslíte? Áno. No keď by to tak bolo. Ale už sa párkrát nechali. Áno, nechali sa, to je pravda. Ako aj jedným, tak aj druhým, to je pravda tiež. O tretích ani nehovorím. Ja som vám hovoril, že bude sranda. Áno. Pán Markovič, ešte vám položím otázku. Na to ste tu. Čo si myslíte, že prečo mi vytýkali Bavoráka mnohí, že sa vozím na Bavoráka? Jakože mnohí? Ja prvý, ja som spieval. Dostal Jano Bavorák, uhája. Pamätáte sa? Pamätám sa. A myslíte, že táto reklama nie je tiež reklama? Nie je reklama. O mne v živote nikto nezaspieval. A koľko som vás prosil? Pán Markovič, prečo nespievate teraz o Vtačníkovi alebo Koncošovi? Ako? SDK, Bavoráčik. Teraz piatok bolo pred 2 týždňami. Nie. O Koncošovi? Čiže vidíte, ako to je v tom živote. Ja si myslím... Nedávate pozor, pán Lupták, o všetkých som už zaspieval. O všetkých, aj týchto, aj o koalícii, aj o jednoduchých, aj manažmente. O všetkých. Tak o manažmente áno, to som počul. O všetkých týchto. Jedni ako druhý, proste ako by ich jedna mater mala, ale že by vás v zlatom povojničku bola, to asi nie, samozrejme. Zlata nebolo vtedy. Zlata nebolo, zlato až teraz prišlo od Šipuňov. Áno. A zase nevieme, kde je, rozumiete. Taká istá chudoba. Na zuby nemáme, odkedy? Áno. Máte umelé zuby už? Sa môžem spýtať? Všetky. Všetky, samozrejme, že nevíte? Také ani majsky nemá. Malo mlieka. Malo mlieka? Áno. Kyslé mám rád. Kyslé. To mám rád. Také obyčajné mlieko nie. To sa vraj zgrcne, viete? A potom to už ide, ale úplne inou cestou, ale no, kyslé mám rád, kefíry mám rád. Viete, čo je kefír? Veľmi dobrá vec, veľmi dobrá vec. A nedostať. Z Čiech to vozíme, prosím vás, pekne. Určite si nejakú zlatú tehlu nechali, len aby nám mohli za to teraz dať kvašné mlieko, s prepáčením. Kvašné mlieko, áno. Znáte? Šarísky tak znáte? ja neznám po východniarsky. Aj tam žijú robotníci, aj jednoduchí ľudia. Áno. Myslíte si, že keby neexistovali robotníci alebo poľnohospodári, že by, alebo tak vám položím otázku, pán Markovič. Od čoho sa odvíja sociálna oblasť? Ja som v živote nepočul, že by sa odvíjala. Tak alebo keď sa nie, tak od čoho sa životná úroveň zvyšuje a tak ďalej a tak ďalej? Od toho, pán Lupták, teda, a to si zapamätajte, ako pracuje, žije každý z nás. Ja nepoznám rozdiel v užitočnosti pre spoločnosť medzi robotníkom, roľníkom, úradníkom, bankárom, za mňa prepytujem futbalistom, a každý robí to, čo má, ak nežije na úkor nikoho druhého. A mám dojem, že o to ide, aby sme boli každý iný, že sa doplňali. A vyhádam, nechcete, aby sme boli všetci robotníci. Nie, to som nechcel. Treba aj umelcov, treba aj hercov, treba aj lekárov, učiteľov a tak ďalej. No ja tú škrídlu tak nedám, aby keby som neviem čo. Logicky. No. Ale chcem sa len ste mi odpovedať, že od čoho sa teda životná úroveň zvyšuje ľudí?
Odpovedal som. A životná úroveň je vtedy taká, ako má byť. Opravte ma, vážené auditorium, keď každý robí tak, ako má, keď platí dane, keď nekradne a nezáleží na tom, či je to robotník, rolník. Nepochopili ste prvýkrát. Vy ste to trochu obalili. Teraz som pochopil. Teraz ste to povedali. Je to. Prečo by sme sa mali deliť na takýchto, onakých a hen takých? Takí, títo, aj tí tretí, nech si robia to, čo vedia. Presne tak. Ale nechodia tam, kde netreba. Len o tých veľa nehovoríte, a o tých viac hovoríte asi. Ale to sa nedá vyvážiť presne na gram. Hovorím o všetkých. Najviac, ja viem, že možno aj vás a možno ešte, ja neviem, z tej bývalej vlády mrzí, že ten blbec Markovič teraz aj proti tomu Dzurindovi povie, aj o tom Koncošovi, aj proti tej SDL-ke. Aj my mysleli, že on bez toho Mečára nevyžije. Nie je to tak, predstavte si. Hnevá vás to trochu. Nehnevá ma to. Ja si myslím, že vyžijete, prečo by ste nevyžili. Myslím si, že ste dobrý humorista, ale mnohé veci sa mi nepáčia, ktoré sú aj no bodaj by sa vám páčili, však som o vás spieval. Lebo tu ste mnohokrát, o mne spievať môžete to. No. O piesne sú, veľa piesní je aj o mne, ako o iných menách, hej. No. Ale chcem povedať, že... Dajte si vodičky. Ďakujem pekne, neprosím si. Že sa mi vaši ochutnávači tu už boli? Nie, neboli. Ja nemám ochránku ani nič, teda ani som nikdy nemal. Ak si niekto myslel, ani ju nepotrebujem. A ja áno, ja mám psa. Psa máte? Áno, ale nikdy nie je jasné, kto koho venčí naozaj. Áno, otázka prišla. Pán Markovič, dovolte, ja by som položil otázku. Ako sme mali možnosť tu vypočuť si, aký máte názor, ak je taký človek, alebo bol, ale je stále, samozrejme v politike, ako bol pán Ľupták, ktorý sa snažil robiť aj pre Slovensko, ale pre obyčajných ľudí, skutočne tak, ako bolo tu už povedané. Aký máte názor? Majú byť takíto ľudia, ktorí sú poctiví a robia v politike, alebo nemajú byť? Ďakujem pekne. Jednak, pokiaľ sú vaši, aby som vedel. No tam, dobre. Povedali ste dve veci, ktoré mi až tak veľmi nejdu dokopy. Ste povedali, či takí ľudia, čo robia, majú byť v politike. Ja som ešte takého človeka, čo je v politike, nevidel, že by robil. Politike. Poctivé politike, čo robí. Politik, áno, ale tak nehovorte, že taký robí. No to je robota taká, ako aj vaša. No, ak robí, ako vykonáva, tak ako treba. Vy ste vravili, že práca je veľmi správna otázka. Odpoveď zrejme poznáte. Každý ten, kto má na to, aby politike rozumel, nech ide a pracuje v politike. Ja si ale myslím, že tento človek je oveľa lepší robotník a murár než politik. To sa nedá povedať. Ako pred robotníkom klobúk dolu. Ešte môžem dodať Teraz prepáčte, pán Markovič, zrejme ako veľká časť aj tu publika, zrejme ste nepochopili za tých 20 minút, čo to bolo povedané. Ďakujem. Je to možné. Patrite. A to mi je ľúto, pán Markovič. Koľky nám je všeličo ľúto? Nie, poďte sa. To, že vy a ja neviem, odbory, čo je myslím taká ich hlavná úloha, sa bijú za práva pracujúcich, či sú už robotníci, roľníci, úradníci, ja neviem, akí štátni zamestnanci. Učiteľe, lekári, veľmi správne. To ešte neznamená, že teda tej politike rozumejú. Koľky tam máme na najvyšších miestach? A doteraz vieme, že nerozumejú tej politike. Ja neviem, ja nechcem vyslovovať prehnané a preventívne súdy, ale až po 4 rokoch, až to teda dopadne, takže po 4 rokoch zase budú voľby, až po 4 rokoch uvidíme, či Mikuláš Dzurinda bol lepším výpravcom, alebo predsedom vlády. Ale na vás som mal tie 4 roky času, takže tam už mi je to jasné. No tak myslím si, že ste ma malo sledovali a... Je to možné. Fakt tam bolo ešte viac ľudí a mal som viac roboty. Áno, viac ľudí bolo, áno. A iných ľudí, o ktorých si sa zaujímali, áno. Isté. Dobre, na chvíľu, prosím vás, stopneme. Pozrieme si, čo tu máme ďalej. Pekne. Ešte niekto? No. Ja mám dojem, že je to vďaka vám. Tých otázok je dneska viac. Budete to musieť zúradovať.
Všetci. Čo to je? Herec a moderátor závislí od potlesku? Veľmi akademická otázka. No, nemôžem povedať, že niekoho potlesk neteší. Nie od každého, musím hneď odpovedať, pretože ak máte na mysli také tie reakcie na výzvu, nedá mi do ináč povedať, nie príliš dospelých moderátorov, ktorí vás vyzvú, to by chcelo potlesk, alebo zatlieskáme, nech sa páči. Proste, keď je publikum manipulované týmto spôsobom, už nehovorím o takej s prepáčením zhovedilosti, keď sa do hotových relácií miešajú reakcie, potlesky a smiechy, tak to taký potlesk neuznávam a taký ma neteší. Ale keď je to spontánne, tak vtedy je to asi zaslúžené. Tak toto bola tá otázka. Ostatní. Sa ruky trasú, pán Markovič. Keby len ruky. Pán Lupták, mne sa už trasie všetko. Ale toto je teraz na vás. No tak vy ste tu vedúci tohto posedenia. Ja sa nemám pýtať, takže pýtajte sa, ak si myslíte, že niektorá z nich zaujímavá. Asi to nestihneme všetko, aspoň nie vo vysielaní, ale my si to ešte posedíme. Ak by ste chceli až tie vaše hieroglyfy, pán Lupták, prelúšti sa spýtať niekto ešte aj osobne, vlastnoústne, nie? Klaďte. Je tam niečo aj zaujímavé? Je tam niečo aj na mňa, či len na vás? Pýtajú sa, že aký máte plat, pán Markovič? Ježimária, to sa pýtate mojej ženy. Mne to chodí na účet a ešte na jej. Chápete, čo ide? Áno. Keď vidíte, ešte som nemal tu ani sako, no aký môže byť? O kravate nehovorím. Či nosíte trenírky alebo slípy? Viete, že by som sa musel pozrieť? Hovorí sa, že lepšie, modernejšie sú teraz trenírky. Viete, že proste, že vás to ako si... No človeku sa žiada voľnosti, skrátka. Takže ja tak pod obojím, ako vraveli husiti, ale viac trenírky, vy idete nejako na vec. Tu sa pýta jedna slečna, alebo pán, že či táto relácia má kultúru alebo úroveň. Myslím si, že nie veľkú. Nie, čo? Nie. To vždy závisí, ale o hostí mne hovorili. Vážne. Ešte raz to prečítate, to opravíme. To ste zblbli teraz, ale fakt. Nie. Nie? Nie. Vždy mi tak hovorili, fakt. Ako trávite víkend, pán Markovič? Víkend trávim tak, že v sobotu ideme cvičiť, potom vysávame, jak sprostý, lebo manželka nevie zapnúť ten vysávať. Aký zložitý, viete. A potom v nedeľu zase príde ku mne vnuk a vnúčka. Tuto mi skáču, by ste vedeli, prečo mám také prepadnuté. Som prepadnutý úplne. A nie, že v škole. Zaujímavé je, že diváci kladú mne otázky, čo mali klásť vám otázky. Môžu. Mali by mne. Diváci otázky. Viete čo, málo kedy sa stane, že je tu hosť taký zaujímavý, že sa aj jeho pýtajú. To sa stalo, tuším, len teraz druhýkrát. Viete, čo ma láka? Vždy vám tak, že či vám vyskakuje noha. To mi hovoril profesor Traubner a ja neviem, keď nevyskočí, asi nie som normálny. Tak by som chcel vedieť, či vy. No? Pán Markovič, vždy sú na vás není písané. No tak odpovedajte vy. To je zlé. Sa vyhýbate zákerne. Nevyhýbam sa. No, nemusíte, to je pravda. Tak povedzme, že ja som Lupták, dajte mi otázku. Nedávam. Nie. Nechcete, aby som mal chvíľu Lupták. Zase na vás. Nie. To ste asi vy všetkým nahovorili, ako majú otázky písať. Asi nie? Nie? Zase. Asi tých divákov mali zavolaných, pán Markovič, predtým. Zase, ja som ten Koľko blbec. ste im dali peniazy? Koľko im platíte? Povedzte. No drahý sú jak šlak. Mne zostalo... Peniaze všetko kúpia, to je pravda. Ježišmária, však čo vy to nepoznáte? Ste boli v koalícii. No, prosím? Sú tie otázky také ťažké, že sa nedajú odpovedať. Sú asi ťažké, že či sú také ťažké tie otázky. Čo? Cenzúra v priamom prenose. Cenzurujete otázky? Necenzurujem. Áno. Len treba mať otázky na vás kladené a nie na mňa. A niektoré naschvál prebraciate. Potom zvoľme reláciu, kde budú otázky na mňa kladené a ja ju príjmem kedykoľvek, o ktorejkoľvek hodine a budem odpovedať. A potom to ale naozaj nemá kultúru ani... Áno. Tak pán Markovič, kde ste zahrali túto rolu? No ja. Áno, vy, presne. Ja som ich manipuloval.
A teraz vám tu jeden divák aspoň jednu otázku položil a spýtam sa vás ja teraz, pán divák sa pýta, alebo pani diváčka. Pán Markovič, vedeli by ste povedať aspoň, z čoho sa robí Malta? Tá nie. No. Cement, hovoril môj starý otec. Piesok alebo štrk, voda. Blbosť. Ale pomery už nepoviem. Viete, aké sú u nás pomery? Dobre ste si nahovorili divákov. Čo som povedal zle? Ja viem, čo ste Dobrá povedali. Malta, či nie? Nie dobrá. Pokiaľ Malta nerepí, nie je dobrá. To musíš ešte zistiť. No čo ešte, kanagom tam treba? Nie. Tak čo som povedal? A tu sa povedal? divák pýta, prečo nosíte staré tráky. Aby mi gate nespadli. Ďalšia otázka. No to by bol trapás. To by ste, už by ste sa Tak, nemohli pán pýtať Markovič, na to, či mám prejavky. ja by som odporúčil divákom, že skutočne, keby ešte jedna relácia bola, a ja by som odpovedal na tieto otázky, čo ste tu dali, lebo asi tak sa mi to všetko zdá, že to bolo na mňa kladené. A táto relácia nemá byť, že mali byť otázky na mňa. Ale na vás. Ale no, taký malý chlapec. Vidíte to? A vy ste taký väčší malý chlapec a tí majú zajtra sviatok. Zajtra je medzinárodný deň detí. Áno. A viete čo? Pán Markovič. My máme pozor. Pardon. Opravujem sa. My totižto, a to mi dobre prišlo na zase veľmi vtipne a tak nekonvenčne, my sme kvôli tomuto dnes v predpoludnejších hodinách v ulici Bratislavy robili takú anketu. Pýtali sme sa na vzťah ľudí k deťom. No nemohli sme ten zajtrajší sviatok len tak obísť. Počúvajte si, niektoré sú veľmi zaujímavé veci. Dnešné deti sú, môžem povedať, že príliš živé a otvorené. Kdekade sa to po nociach túla drogy a kriminalita jedno druhým. No, majú náskok pred nami. Sú lepšie, ako sme boli my. Čo? V spoločenskom správaní, v odvahe, v tomto takom zamotanom svete, dosť zmetenom, až nachádzajú ešte stále orientáciu, ja ich obdivujem. Sú oveľa smelšie, oveľa také viacej do života, alebo jak by som to povedala, také majú viacej možností samozrejme a sú takéto zlaté. A čím si myslíte, že to je? Že sú iné? Sú také... Idú s dobou, no, s dnešnou. No, mne sa páčia. Hlavne moje vlastné. Tak mohli by byť viacej vychované. Mám síce doma dvoch takých nezbedníkov. No, nemôžeme ich odsudzovať, lebo ak niektoré nie sú také, ako by sme si to prijali, tak možno, že sme aj sami na vine. Sú také, aké sú. Jedni sú dobrí, druhí sú zlé. Ja mám syna a som s ním spokojná. Jak si ho kto vychová, tak ho má. Myslíte, že sú sebavedomejšie, lepšie vychované? Ako ktoré, no. Niektoré sú neposlušné a niektoré poslúchajú. Ja nemám s deťmi zatiaľ žiadne skúsenosti. Ani vám neviem, čo hovoriť. Nie sú také, ako my boli. Sú prešíbanejšie. Máme učiteľka vraví, že sú veľmi drzé. Čo ja viem, neviem. Predtým boli vychovávané v ére socializmu, takže Lenin, že? A ideme. Tak je to určite aj radosť, ale zároveň nejaká obava, že čo tu bude ďalej. Nezavidím deťom všetko, čo ich čaká budúcich 20, 30, 40, 50 rokov. Hrozné. Len v krčmách sedia. Každá staršia generácia si myslí, že tá po nich je horšia. Dívam sa na to divne. Dnešné deti? Aké sú? Sú pekné a šikovné. Horší. Horší a v čom? No všetko. V krádeži, v lúpeži. Sú také skúsenejšie už v mladšom veku. Veľa drogy sa berú a tak si myslím. Sú už takí výbojnejší, ako kedysi dospelí ľudia. Čo hovoríte na dnešné deti? Fúha. Fíha. Dnešné deti, podľa mňa, že je to úplne iná generácia ako naša. V niečom sú možno také drsnejšie, ako také sadistickejšie by sa dal povedať. Vypadajú zdravé. Dnešné deti, ja mám 4. Sú dobré. Je ich málo. Je ich veľa. Celkom dobré sú, ja nemám zlé skúsenosti s nimi. Ja si myslím, že sú v pohode. A majú sviatok zajtra, či pozajtra. Tak ja si o súčasných deťoch myslím, že takí tretiaci na základke sú úplne fasa. Áno? Také deti učím na výtvarné a sú strašne zlatí, len sa trocha učia nadávky už v poslednej dobe. Takže sa učia nesprávne veci. Aha, a nepovedia to nikomu, iba hajzlovej mise. Dnešné deti ešte žiadne nemám.
Treba si urobiť a budete vedieť. Želúcka, povedz Ujovi. No, kde by ste sa toto všetko dozvedeli? Naozaj, v tomto prípade ulica vám poskytne veľmi veľký výber. My sme si vybrali slečnu Zuzanu. To je tá výtvarnička, ktorá momentálne nemá nič rozkreslené, rozmaľované a rozvychovávané, takže prijala naše pozvanie. Vítajte. Vy ste to nám vzali krásne proste od podlahy, alebo od tej dlažby, či čo to tam bolo. Zrejme máte s deťmi aspoň také skúsenosti ako ja. Tiež som párkrát učil pár rokov. Ale tak to pravdepodobne nie až také, keď ste hovorili, že už ste vnúčatá a tak. Takže... Jednak to bolo dávno, jednak nie výtvarnú výchovu. Ja prosím vás nenakreslím ani vlnovku. O priamke vám nebudem hovoriť. Takže máte tu možnosť, aby ste sa pridali k pánovi Luptákovi a tiež čo sa spýtali, treba aj sociálne. Sociálne nebudem, skôr sa vás pýtam takto. Nemáte niekedy pocit, že váš humor je trocha agresívny? Áno, samozrejmá vec. No, keď musíte vyprovokovať tú odpoveď. Keď A mali ste niekedy pocit, že ste mali dostatočne silného protivníka ako hostia? Alebo viete vymenovať nejakých ľudí? Boli takí, samozrejme. Ja si pamätám, doteraz nepoviem momentálne príklad z našej scény, keď som vysielal v Čechách, pretože istá koalícia sa rozhodla, že bude lepšie. Mal som hostku. Vy ste sam odišli, pán Markovič. Ste išli tak ako do Ameriky, naši staré kedy. Áno, ten pán vám povie, že ste nič nepochopili, pozor. Pani Vlasta Parkanová bola v programe na šikmej ploche taká, že proste ja som položil jednu otázku, ona všetky ostatné. To bola ministerka spravodlivosti vtedy v Čechách a to bol tvrdý oriešok. Ale mne to vôbec neprekáža, to, že niekto proste ide do protiútoku, pretože to človeka inšpiruje, trénuje vás. A stalo sa vám niekedy, že vás to zamrzelo, že ste niekomu ubližili, alebo vždy to berete tak s humorom? Viete čo, priamy prenos je niečo také, kde sa nedá nič zrušiť, nič odvolať, nič vymazať, nič... Ako zápäti potom neskôr. Áno. Že by som niekomu ubližil, to nemôžem povedať. Viem akurát, že vo svojej relácii nesmiem porušiť zákon, nesmie prekročiť isté etické normy, čo už je teda trošku ako vachrlatejšie a nie celkom definovateľný breh, ale mám taký dojem, že som nikdy nemal pocit, že by som sa mal za niečo hanbiť, i keď som mal veľa raz a skoro za každým pocit a dojem, že mohlo byť všeličo ináč a asi aj lepšie. A tieto vaše normy pokiaľ siahajú? To sa nedá vymenovať, dá sa? Viem, alebo o chvíľu možno budem vedieť, čo si môžem dovoliť k vám, čo hentomu a či tam vôbec sa niečo spýtať a či vôbec pozrieť. To musíte odhadnúť. No, buď si tú schopnosť vybudujete časom, alebo teda to nezískate a vtedy sa nemôžete spoľahnúť na to, že môžete spolupracovať s divákmi. Môžem požiadavku? Keď ste tak... Vám, pán Markovič. Keď ste tak schopný humorista... Prepáčte, ešte preruším. Dáte si takéto, či aj džusík má? Nie, ďakujem. Prázdny pohár mi vyhovuje. Vôbec nič? Prázdny pohár, ale ten tu zostane, pozor. Potom možno, že po konci ho niekto odpracuje. Ešte raz vám položím otázku. Keď ste tak úspešný humorista, myslíte si, keby ste tieto ľudí nezaplatil, dneska, keď sa to odídu, nezoberú peniaze, že by ste ich tu mal? Máte dojem, že ja tu platím niekoho? No tak, alebo agentúra. Viete, koľko ja mám predstavení do mesiaca, do roka? Viem. Viete, kde by som ja musel vziať tie peniaze, aby som všetkých divákov platil? No. Vy ste veľký srandista, počúvajte. Počúvajte, pán Markovič. Takže iné je to vonku, iné je to tu. Štúdio S, takisto. Áno, nie je to tak. 200 ľudí, ktorí... Koľko by som každému asi mal zaplatiť? No tak buď agentúra, alebo vy. Agentúra? Tá je rada, že mne zaplatí. Áno? No pravda, že... A sú solventní? Oni ešte áno, a tí, čo im platia, už je to horšie. Je to horšie? Ja veru. Televízia za vašich čas, to bolo dobré. Škoda, že som vtedy neúčinkoval. Škoda. Vy ste solventní, či nie? Koľko potrebujete? Podľa toho, rozumiete.
Tak nie som obchodný cestujúci, čo vraj, vy ste celkom úspešní a ja vám držím palce, pretože ste známa osoba a zrejme kvôli tomu sa vám aj vďaka tomu darí. Ale môžete vy povedať, že ste solventní. Čo znamená solventný? Kúpiť si sveter? Kúpiť si dom? No kto ako to berie, samozrejme. Môžem vás prerušiť na chvíľku? Pán Markovič, máte taký pocit niekedy, že viete, kam vedie váš dialog? Závisí od toho, s kým sa rozpráva. U vás mi je to zatiaľ celko jasné. Položím vašu otázku. Jasná vec. Myslíte si, koľko percent občanov vás uznáva ako humoristu dobrého a koľko voči vám cíti odpor? Viete, že to nie je rozhodujúce? Nie? Pre mňa je veľmi dôležité, že ma ľudia tolerujú, že ma poznajú a že o mne vedia. Nie je dôležité... Prečo vám potom tú bombu chceli dať, čo ste to rozprávali minulé? To svedčí o kultúre a úrovni, pán Lupták. Ale no. Isté, áno, isté. Či máte to, že to je bežná výbava? Čo nemáte to? Ale keď sa zasťažovali, tak to znamená, že musíte mať aj dosť... Nebolo tak ľúto, keď taký dom, čo ste možno aj vy trošku stávali a tam výbušninu dajú dverám. Viete, no isté. Ale to v Tepliciach, to nie je tu. Ja by som... To je tragédia. To je tragédia, samozrejmá vec. No a ešte bomby tu nás spomínať a vraždenie, to naozaj nemá ani kultúru, ani úroveň. A nie len vás, pri tomto srdce boli. Ja by som chcel... Mňa srdce bolí. No isté. To srdce vás bolí asi. Viete čo? Vy neviete veriť a my sa ďalej, aspoň teraz v dialógu s našimi divákmi nedostaneme, hoci samozrejme vypočujem si naďalej všetky vaše otázky. Rozlúčime sa však s tými, ktorí neľutovali 40 minút s nami zotrvať. V nádeji, že sa niečo dozvedia, ja si myslím, že dnes nemohli byť nijak sklamaní. Ďakujem všetkým vám tu, po oboch stranách, pánu Luptákovi i našej Zuzanke. Zase na budúce dúfajme, že aspoň v takejto zaujímavej zostave. O týždeň.